pokračovaní predstavovania jednotlivých tímov MHKM Skalica počas letnej prípravy sme navštívili tréning osmakov. Viedla ho trénerská dvojica Lukáš Sopúšek, Lubor Šátek. Všeobecná príprava, hlavne letná príprava je zameraná na viacej silovú časť, ktorí teraz chlapci neboli spokojní a ani tak zvyknutí na tú silovú časť, čiže vlastne prikladáme viacej dôraz na tú silu. Samozrejme opakujeme koordináciu, gymnastické prvky, rýchlosť je tam a viacej už ideme aj do tej vytrvalosti, ktorú ešte v tých mladších žiakoch toľko neboli zvyknutí, takže sila a vytrvalosť. Ako vyzerá tréningový týždeň u osmakov? V pondelok sa stretávame s chlapcami tu v telocvični, trénujeme hodinu 15, útorok máme dráhu na letnom štadióne, vlastne tam prikladáme najviac na tú vytrvalosť plus rýchlostné veci, plus si zahrajeme na ihrisku futbalovom futbal vždycky. V stredu sa stretáme zase v telocvični, kde opakujeme, máme tu rôzne loptové hry. Vo štvrtok máme terén, buď sa stretáme na bicykloch, ideme do hor, tam vlastne nám fungujú nejaké dráhy, či už na bicykloch alebo beháme. Alebo aj tento štvrtok už nás môžete vidieť v Skalickom hajku, kde budeme behávať rôzne rýchlostné šprinty do mierneho kopca a v piatok majú chlapci osmaci ihrisko na druhej základnej škole, kde fungujú buď zručnostné veci s hokejkami, alebo loptové hry sú tam zase a hlavne rýchlostné veci, silové veci. Hokejistov v 8. hokejovej triede príliš veľa nie je. Chlapcov v 8. triede máme 11+3, čo značí veľmi malý počet. Je to 11 hráčov, obrancovia, útočníci a 3 brankári, ktorí štvrtok, piatok chodia na brankárske veci s pánom Lipovským trénerom. Tento malý počet hokejistov budú musieť tréneri počas nadchádzajúcej sezóny riešiť presunmi v rámci ďalších športových hokejových tried.